Laci, no čo, žena je alebo není, alebo ako? Toto je správna Mášil otázka. Si niečo? No toto je správna otázka. Len mi povedz, aké ženy máš rád. Obyčajná jednuchá ženička, ktorá chodí do roboty. Normálna, skromná. Bariť, piecť, upratané. Presne ako vravíš, že? Nech sníva ďalej. Lácka, už koľko si už takto bez dievčate, bez priateľky? 5 rokov samku. A čo tu je taká opačná orientácia náhodou? Máš úplnú pravdu samo. Ja som už povedal, vieš čo, už keď sa mi nedarí... Na teba čakal. Už keď sa mi nedarí v ženách, ja už by som aj toho chlapa skúsil. Myslím si, že Láca sa nedala vytočiť, ale ja keby som asi bola na jeho mieste, tak asi vybuchnem. Dneska je taká doba, je to moderné, je to trend, je to in. No už keď mám ženu, aj chlap mi je dobrý. Tak teraz zabil. Nečakal si, hej? Ja to na človeku vidím a hovorím to od začiatku až doteraz. Tak možno už je tak zúfali Laci, že už nechce byť fakt sám. To bola len taká šovka, to bola sranda. To určite nerozmýšľam nad nejakým chlapom. Myslím si, že nežartoval. A urazilo ma pri stole. Či by si môj priateľ vedel si bol predstaviť niečo? A jakú chlap by s vám rezonoval? Čo? Jakú chlap by sa vám rezonoval? Počuješ ho? A toto to ťa urazilo, hej? Jasné, že áno. Samo. Stále len samo. Ten má väčšie nejaký problém so mnou. Dobre, on sa ťa to opýtal, tak si mal povedať, že nebudem na to odpovedať a hotovo. Odpovedal ale potom si som. Tancoval a tancoval si tak, áno, že ešte to, si že tam aj Francu zakladali pomaly. Nevadí, to, že áno. Ja som... Tak buď to chceš skrývať, alebo áno, to nechceš skrývať. Zase pozor. Ozaj, aké je dnes menu? Celá aj rozmýšľam nad tým, že čo chce docieliť samo. A vlastne o čom mu ide. Ja si nemám problém, videli ste to ale všetci. Potom, ale teraz máš problém, že on sa ťa to pýtal pri stole. To, že si Dominika zaslala Laca, aký ona mala k tomu zámer, neviem. Mňa urazilo to, čo povedal na môjho priateľa. To bolo celé. Laca mi prišlo ľúto, pretože to bol úplný zámer. Bola to úplná sprostosť. Potom tej ožialivosti a nie o tom, či si homosexuál nie, alebo nie si homosexuál. Či by si môj priateľ s tým vedel niečo predstaviť. Pripomeňme si, na čo slúži spoločné stolovanie. Je to priestor, kde sa môžu ľudia porozprávať, kde sa radi stretávajú pri dobrom jedle a kde vznikajú priateľstvá na celý život.